Takže čaute, ja vás vítam u nového videa, no a dnes sme tu opäť s mojou modrou B5. V tomto videu by som sa chcel povedať na tomu predku a vlastne kompletne ho poskladať, aj keď sú to diely iné farby, ale dá to vlastne dokopy. A taký menší cieľ pre toto video je to, aby to auto dneska vyšlo z dvora po svojich, takže uvidíme, či sa mi to podarí. Každopádne ešte predtým, ako začneme niečo robiť, si dáme taký celkový update, čo všetko som stihol mimo kameru spraviť. Začal by som asi tým, že kolesa, ktoré tu boli, tak som vlastne predal, takže tohoto sa vlastne už same zaplatilo. Ale máme tu vlastne 16, ktoré boli pre zelenú B5, s tým, že som si prehodil Audi krytky a vyzerá to podľa mňa celkom v pohode. Nie je to žiadny že brutál, ale zase nič hrozné, ako keby tu boli plechače. Takže za mňa celkom v pohode vzhľad. Ďalej vzadu, to ste si možno všimli už v minulom videu na konci. Povedal som si, že toto video nemôžem ukončiť, keď nedám dole túto ohavnosť, že som vlastne dal preč to logo, ale ešte sa musím porať vlastne s tou páskou, ale to je najmenej. Každopádne napríklad taký výfuk už netrčí tak, ako trčal, pretože bol posunutý motor samozrejme, ale tým, že ten motor už je naspäť vpredu, ako má byť, tak už je to pekne schované, takže celkom spoko. Čo sa kufru týka, tak tu je trošku popratané. Zistil som, že ten zasilovač je asi ground zero, ale nie som si úplne istý. Každopádne subwoofer pôjde do sveta, ten tu proste berie dosť miesta. Takže subík pôjde preč, potom už sú iba dôležité veci, ktoré nám treba. Takže vonkajší teplomer, svetla, HPZ a nejaké plasty. No a tí, ktorí ma sledujete na Instagrame, tak viete, že som menil vlastne palubnú dosku. A celkovo ten interiér toho auta si myslím, že vyzerá už dosť inak oproti tomu, čo si možno pamätáte. Takže palubná doska, tá je tu vlastne celá druhá, je zo zelenej B5. Taktiež sa mi podarilo zohnať takýto airbag, takže volant ostáva. Čo sa týka stredového panelu, tak tu máme rádio, ktoré je zapojené. A funguje, taktiež aj subwoofer funguje, takže to hrá celkom pekne. Čo tu vlastne treba ešte spraviť je to, že tento ramík tu trošku slabšie drží, proste v tých cvakoch je to také, že nič moc, takže ešte to musím vyriešiť, aby to sedelo lepšie, ale inak už asi nič. Čo sa týka stropu, tak aj tie colnítka tu sú zo zelenej, akurát tu mi ešte chýba vlastne to uško, ale to jedno colnítko bolo trošku také off, tak som si povedal, že proste aj tak to asi moc nepredám z tej zelenej tie colnítka. Tak som ich tu proste pacol, je tam vlastne taký rozdiel, že pred facelift ich má také otváracie a facelift ich má takéto vyklapacie. No a potom možno trošku ten tvar toho, ale inak asi nič. A celkovo ten interiér ja som trošku povysával, ale na záver si ešte celý pomývame, takže to, že tu sú nejaké capky alebo prach, teraz vôbec neriešim. Samozrejme BMK Customs musí byť označkované auto. Čo je taká halus, tak som našiel vlastne takúto servisnú knižku, kde je ešte napísaný prvý majiteľ. Čo sa týka ďalej, v tej knižke, tak sú tu aj napríklad vypísané takéto servisné intervaly, že čo všetko tu bolo robené, takže niekto si dal v minulosti záležať. No a celkovo ten interiér už proste začína trošku vyzerať, takže z interiéru asi toľko. Taktiež zvonku som dal preč vlastne tie deflektory, ktoré boli na predných sklách a tento jeden bol trošku puchnutý, takže som úplne vyhodil a tak som dal rovno dole aj ten ľavý. No a čo sa predku týka, tak je tam vlastne nahodený kryt rozvodov. Ja som mal na skúšku všetky 4 šruby tu a všetky 4 tu nakrútené a sedí to pekne. Takže ako som si to v minulom videu vlastne trošku narovnal, zatiaľ to nechám tak. Ak by ma to potom trapilo, tak by som sa k tomu vrátil, ale tým, že tie diely pasujú, tak to už nie je až taká priorita. Ja som si mimo kameru vymenil vlastne predné silent bloky a vodičov stačilo čisto silent block a spojazcov tam treba vlastne vymeniť celé telo. Hodím vám tu fotky. Takže to sa celé vymenilo, no a teraz nám ostáva tu nahodiť stenu, svetla, nárazník, kapotu a máme to ako také poskladané. Čo sa týka tej prednej steny, tak tá už niečo zažila, hlavne tu. Tu z nej bolo celkom dosť rezané a možno si vravíte, že preboha, že čo bolo s tou zelenou robené, že tá stena v takom stave dorezaná. No a nie tak so zelenou, pretože táto stena je moja z čiernej, ktorá bola rezaná kvôli intercooleru. A ja som si to vlastne, keď som kúpil zelenú, prehodil kus za kus, pretože nevidel som význam v tom kúpať druhú stenu, keď som si vlastne mohol prehodiť z auta na auto. Takže na mojej B5 teraz pekne zachovala stena a táto bola potom na zelenej. No a zo zelenej ide zase na modrú, takže kúsok čiernej B5 bude aj na modrej.
Originálne je vlastne jeden klaxon, druhý klaxon, ale na modrý to niekto prerobil, že sú vlastne dva na jednej strane, takže to si ešte uchytím. No stena ako taká sa tam už vlastne môže nahodiť, každopádne ja by som to začal kapotou a z toho dôvodu, že vlastne ja vždycky iba položím na ten motor, aby na to vlastne nepršalo a tak. A chcel som ju tam vlastne napevno nakrútiť až v tomto videu, takže by som tým chcel začať, takže si tam nakrútime panty, hodíme si tam kapotu, pokračujeme stenou, svetlami, narazníkom. No a vo finále to trošku ešte spasujem, ono sa tu bude ešte aj tak trošku rozoberať, keďže sa tu bude vlastne striekať, ale aby to aspoň trošku sedelo, takže ideme skladať. Tak, kapotu tam máme už naostro chytenú. Ja som sa ešte mimo kamery trošku pohral s fitmentom, ale fakt, že iba trošku, takže to neberte nejak extra vážne. Každopádne kapota tam už je naostro uchytená, takže tam krásne drží a môžem si to vlastne takto otvoriť. Takže mega pecka. Ja som si ešte mimo kamery vlastne spojil ostrkovače, takže taký menší detail. Každopádne kapota ako taká vybavená. No pokračujeme prednou stenou. Tak, máme tu druhý deň a ja presne viem, čo si vravíte. Trošku vám to nevychádza s tým predošlým záberom, pretože tam sme si išli tú stenu nahodiť a zrazu je tam celá stena, aj výstuha. Čo nevidíte, tak sú ešte vlastne aj klaxony a celkovo aj hadice do chadí, čo sú zapojené. No a možno si vravíte, že z akého dôvodu, prečo? Tak, aby som to trošku vysvetlil, tak táto čierna B5 dostane novú prevodovku. No a tá prevodovka je takto tu už doma schovaná. No ja som mal ísť pre dnes, ale včera sa trošku zmenili plány. No a ja som musel všetko zrušiť a utekať pre ňu. Takže som všetko nechal tak a šiel som pre prevodovku. No aby toho nebolo málo, tak po ceste včera večer ešte začal snežiť, čo možno teraz už až tak nevyzerá, ale pribudol trochu sneh. Takže ja som chytil dosť nervy a povedal som si, že to musím dobehnúť. No a tak sa aj veru stalo a ja som to všetko dobehoval. Je vlastne poskladaný ten predok ako taký. Celá tá výstuha je nahodená, chladičová stena je nahodená. Všade je proste normálne uchytená, ako môžete vidieť, všetky šruby, takže stena už normálne drží. Taktiež zámok, hadice na chladič, obidve sú zapojené, takže vodu už si môžeme naliať. Nám teraz už iba ostáva to, aby sme vlastne nahodili svetla a nárazník. Som veľmi zvedavý, ako to bude vyzerať v celku a v tomto videu sa chcem ešte previesť. Čo sa týka tej steny, tak ako som vravel, je to stena z čiernej B5. No a tým, že skončila na zelenej, tak skončila tu, takže nejaké to využite starej steny prišiel celkom vhod a na takýto pekač je to celkom fajn. Samozrejme chladič nie je z čiernej, ten je pôvodný zo zelenej, pretože na moju čiernu som kúpal nový, keď som skladal motor, ale stena ako taká je pôvodom čierna B5. Už mám nachystané vlastne to, čo nám treba na zhotovenie toho auta ako takého, aby to mohlo jazdiť. A samozrejme ešte to čelné sklo, ale chápeme sa. Je to taký problém, že tu sú obidva uchyty zlomené a tu jeden, takže proste si tu vymyslím vlastne nejaký držiak, aby to tam nejak držalo a aby to nejak vyzeralo a bude to vybavené. Ja som si ešte vymenil konektor, pretože ten kábel bol vlastne ako keby tu seknutý. Neviem, či to bolo z nárazu, alebo proste to niekto odtrhol. Ale máme tu druhý konektor, druhý kábel, a svieti to, takže ideme si nahodiť svetlo. Táto strana, tak tá je, že fakt, že fajn. Tá drží proste pekne. Tento chyt tu bol, takže som ho zachytil. Tento som spojil dokopy. A dole proste ten uchyt je zlomený. Takže som si dal iba skrutku a som to proste takto stiahol. Ale držať to drží fakt, že dosť silno, takže to svetlo je pekne stiahnuté. A určite nebudem kúpovať nové svetlo na toto auto, proste to neprichádza do úvahy. Takže vodičom mám vybavené. Spojať je trošku problém, pretože tu sú obidva uchyty zlomené, takže to proste si nejak na pangu chytím a spodok robím takisto.
A ak by niekoho zaujímalo, on tak mi zrečol, prečo je toto modré, tak našiel som modrý sprej, tak som si povedal, že ho vyskúšam, pretože s ním by som vlastne mohol potom strieknúť narazník a kapotu. Samozrejme by som potreboval viac farby, ale bolo to celkom také miesto, že som mohol vyskúšať tú farbu a celkom to aj sedí, takže možno si to aj strekneme na punk, ale to už v inom videu. O kurwa! Tak, dostávame sa na záver tohto videa, kde ako môžete vidieť, B5 je takto mimo dediny, takže som ju konečne zobral sa trošku prevetrať. No ako môžete počuť, tak už si spokojne vrčí. Takže čo sa týka motorickej stránky, tak môžem povedať, že je to mega fajn. Ja som si konečne vyskúšal, aký má to auto ťah, taktiež som si aj vyskúšal to zaberanie spojky a musím povedať, že som dosť spokojný. Takže tam nemám čo vytknúť. Jediný taký nedostatok toho auta je teraz tá estetika, pretože treba vymeniť to čelné sklo a nastriekať tú kapotu a nárazník. Ale tomu sa samozrejme povenujeme v iných videách. Zároveň by som chcel spraviť nejaké tie úpravy, takže v blízkej dobe nás čaká budík tlaku turba, čierna stropnica, trošku si to znížime, uvidíme ako moc. Možno to nepôjde dole až tak ako čierna, ale aspoň trošku by som to chcel. Nech je to trošku nižšie a nech si to lepšie sadne. Čo sa týka toho predku a toho spasovania diel, tak musím uznať, že nakoniec som to možno trošku odflakol. A na druhú stranu povedal som si, že keď budem vlastne ešte rozoberať ten predok, respektíve napríklad taký nárazník, keď sa bude striekať, taktiež aj kapota sa bude striekať, tak znova to budeme rozobraté, takže si to viem dopasovať potom. A povedal som si, že teraz to prioritne aspoň poskladám. Nech to vyzerá ako auto. A to si myslím, že sa aj podarilo. Keby to bolo v tej farbe, tak si myslím, že to vyzerá už dosť dobre. Takže to bol taký nejaký prioritný cieľ. Uvidíme, keď to nastriekam, ako moc sa s tým pohrám. Vzhľad ako taký vyzerá nejako takto. No a čo sa ďalej estetiky týka, tak ako som spomínal, chcel by som to dať trošku nižšie. Možno nie nejako extrémne, ale nech si to aspoň trošku sadne. Chcel by som taktiež aj tie brzdy strieknúť znova do červenej. Nech to trošku viac bije a kričí. No a čo sa týka zadku, tak som dal dole to lepidlo zo znaku S4, no a zároveň dám dole aj stierač a možno, že aj to ťažné. Takže to sú také plány nejaké pre tú estetiku. A čo sa týka toho interiéru, tak ako som vravel, nejaký ten budík tlaku turba, čierna stropnica, trošku sa s tým vyhrať a myslím si, že to bude fajn. Z tohto videa to už bude všetko, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť odber, like a koment, no a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.